Peračina. Zo zbierky Sama chalúbku z Hornej Lehoty. Jeden valach hľadal pred svätým Jánom Krstiteľom stratenú ovcu. Hľadal ju dlho, už sa bolo stmilo, dážď lial sa akoby kupami a valach ovcu hľadať neprestával. Tu odrazu zjasalo sa mu pred očima, akoby sa bolo pred ním zablisklo, divu, že neoslepol. Keď pretrel si oči, tu kadiaľ sa len podíval, všade plno zlata a striebra. Za dobrú chvíľku stál valach nad tým divom ako skamenelý, keď ale opamätal sa, pobral sa v nohy a hýbaj cez paseky a vyskyte prosto na salaš. Chlapci, nebojte sa viacej biedy, volal na ostatných valachov. Toľko peňazí som našiel, čo ich ani za týždeň neodnosíme. Len berte cedidlá a hýbajte za mnou. Valasi nechceli veriť, keď ale zaprisahal sa im, aby ho zaživa v kotle uvarili, ak to nie je pravda. Nuž pochytali valašky a cedidlá a poberali sa na to šťastné miesto. Nenáhlite, že sa tak kričal za nimi starý valach. Počkajte len trošku, kým si druhé krpce preobujem, lebo tieto sa mi mokré ako pľúca, počmykla by sa mi noha, ľahko bych sa v nich aj zabil. Netrpezlivé dočkávali valasi, kým skrpcoval sa starý, konečne šli, on napred, oni za ním, na to miesto, kde sa mu bola tá svetlosť ukázala. Aj prišli na to miesto, ale kde nič, tu nič. Sem tam chodil Kubo, hľadal zetu okol vôkol, či sa dakde nezmýlil. Mýliť sa mu nedalo, bo poznal to miesto, ale o zlate ani pamiatky. Valachov začali valašky v rukách svrbieť a Kubo nebol by naprázdno obišiel, keby ho neboli znali, že je chlap spravodlivý a lichého slova nikdy nepreriekol. Vidiac, aký je on sám zmútený, neriekli ani slova a smutno vracali sa na salaš, tušiac, že pritom už dačo nebár schýrneho bude. Kubo nemohol zaspať celú noc, vždy sa mu to zjavenie v hlave plietlo a hútal len a hútal, čo to mohlo byť. Ráno umienil si, že si ešte raz to miesto obzrie a dobre sa už podíva, ako to, čo to tam. Podíval sa hore a berúc si z kumháru staré krpce, ktoré si večer tam zavesil, aby uskli, čože v nich vidí. Peračinový kvet. K polnoci, keď za ovcou chodil, nevdojak vplietol sa mu krásny peračinový kvet do krpca. Éha, ja starý blázon, že som ja nenechal tie krpce na nohách, začal Kubo sám sebe láť. Ale darmo, kvet bol už suchý a moc z neho bola stratila sa. Počúvali ste príbeh o Kubovi Peračina zo zbierky Sama chalúbku z Hornej Lehoty.